Na bránkárskom poste teda je o kvalitu postarané. Štartuje nám skupinový zápas medzi Nemeckom a Švédskom. Stretnutie. Nemci chceli striedať, ale veľmi ležerne a benevolentne odpratali tento puk. Erik Karlsson sa ocitol v príležitosti, ktorú dokázal premeniť. Švédsko otvára skóre po 3 minútach hry. Keď si spomínal tie tvrdé slova, ktoré padli po výhre s Poliakmi, tak teraz nám to presne ukázali, že asi padli na úrodu pôdu, pretože dobrý, samozrejme, obránca svetovej kvality Erik Karlsson s takouto šancou naložil tak, ako sme videli vo predchádzajúcom zábere. Froden zdvihol hlavu, všimol si Karlssona. Ten tradične neplnil úplne pozíciu obrancu. On aj na tomto svetovom šampionáte v predošlých zápasoch viackrát pôsobil skôr ako krídelník. Rýchle prenesenie hry. Na opačnú stranu situácia 2-2. Napriek tomu si Markus Johansson úplne nepozorovane zbehol medzi kruhy. Je Head. Teraz proti Headovi boli prakticky všetci brániaci hráči. A takto on jednoducho posunul po svojej ľavici. Odtiaľ prišlo delové zakončenie, ktoré zapadlo až do bránky. Markus Pettersson 2-0. To je tá veľká sila v útočnej fáze hry, v útočnom pásme, tie rotácie. A teraz som bol presne, ako už to povedal. Obranca Pittsburghu Penguins druhým strelcom v rámci dnešného stretnutia. A môžeme vidieť ten detail hry. Tam asi chceli za Karlsson, či nebude nejaké odplácanie, aby to vyrovnal ten avizovaný trest. Kratučký presilovkový úsek ešte v rámci prvej tretiny. Švédi zatiaľ hrali na majstrovstvách sveta 5 presilových hier, z toho dve dokázali využiť a stihli využiť aj túto. 2 sekundy pred koncom prvej tretiny, zakončenie Viktora Olofssona. Sklonenie pred bránou jedného zo všetkých hráčov, to bude možno vidieť. Ono vlastne už bolo mimo záberu, ale to je veľmi mimo. Opäť obrázky, ktoré poznáme už z prvej tretiny. Nemci s pukom v obranom pásme pod obrovským tlakom s minimum priestoru na to, aby vy rozvinuli nejakú kombináciu a následne príde kvalitné zakončenie, ktoré prináša gól. Strela Rasmusa Dahlina, ktorá pravdepodobne ešte bola tečovaná pred bránkou Grubauera 0-4. Ale presne ako spomínal, rýchlo dobratie puku, potom Nemci oveľa efektívnejšia od modrej čiare ako nejaká nekontrolovaná, síce prúčia strela príklepom a perfektná práca s aj pred bránou a do projektu sa dostával Reichel, ale s ním sa veľmi poctivo dokázali Švédi vrátiť, a to konkrétne Brodin. Vektor na opačnej strane, tam pre zmenu museli teraz nemeckí útočníci vypomôcť v zadných radoch. Úplne zvládnuté buly, ale zvládnutá situácia bezprostredne po vhadzovaní, ktorá umožnila Švédom zaútočiť a Grubauer navyše teraz nemal vôbec ideálny odhad na tento puk. Dočahoval ho za vlastnou bránkou, odkiaľ mu ho dokázal uchvatnúť Pontus Holmberg a naserviroval to Andrému Burakovskému, ktorý strieľa gól. Zrušil a treba asi povedať Grubauer teraz. Asi čakal, že bude icing, ale nemal prečo, pretože švédsky hráč. Ďalej to už budú stretnutia, ktorých by sa malo bodovať o čosi viac. Lotyšsko, Kazachstan, Poľsko a Francúzsko. Nekedová prihrávka pred bránku a Leon Föderlu prestrelil Hršona. Mne sa páčila Kahun. Kahun zaváhal proti Olofssonovi a následne prišla Zetterlundová príležitosť. Ešte jedno nastrelenie pred bránku. Niederberger sa teraz presúval ku svojej ďalnejšej žrtke a pomedzi jeho betóny prepasíroval koncovku Isaac Lundeström. Uvidíme, vlastne tu bol zahnaný pravý obranca do nejakej pozície, ale išla krížna prihrávka nejaká osná a samozrejme jeho prihrávky sú známe a ešte pozor na tento náznak individuálneho prieniku. Nemecko už nemá veľa času na protiútok. Bude to ešte jedno symbolické zakončenie, ktoré je asi do štatistík započítané. Bude Jasin Ellis posledným hráčom, ktorý sa dostal ku zakončeniu.